To je čo toto? Dobré ráno. Boha! Charlie však? Hovado ožraté vyjebané. Nedal by si si kávu? Áno! Ty mahagárska kurva špinavá. Máš naozaj nádherný dom. Ty špina vyjebaná. Jebe ja tvojho boha. Ty so mňa si robíš piču? Volám sa Sandy. Čo vám jebe? Daj mi cibulu mi daj. Ale cibula, čo treba v dome, nie. Budeš mať piču. Prosím. Ty vzdocha! Toto je život Boha! Tak čo, Sandy, ako si spala? Čo? Čo je? Čo ti jebe? Áno! Ty kurva! Nie si hladný? Áno! Magáte všelijaké makové! Čo si robil včera v noci? Všetky taniere som prejebal. Tak máme Sandinku. Ježiš Mária, aha, čo je tu? Vďaka Bohu, už som sa zľakol, že mám prestať piť. Televízia Markíza uvádza seriál 2,5 chlapa. No, ako sa ti páči, Sandy? No toto je marha! S touto kurvou vyjebanou! Moja Sandy. Ty debil čierny! Ty vzdocha! Ale zdá sa, že variť vie. A vieš, kde sme sa stretli? To len u takejto špiny vyjebanej. Ty múmia! Na kurze varenia. Čo vám jebe? Kam asi chodím každý útorok? Jebať! Nie, som na kurze varenia. Hádaj, kto tam učí? Kto? Sandy. Oli sa ide. Kdeže, ty takou svinou, to sa nedá. Táto Sandy. Akže toto nevieš dopnúť. Helen je môj najlepší žiak. Vzdocha vyjebaná! Lepšia učiteľka. Boha! Čo ich jebe? Máš ešte slaninu? Ty svina čierna. Moja mama vždy vravela, že si ty muž je šťastný muž. Naša vždy vravela... Jebem Boha! Krista vyjebaného!